Nazdar kamoši, vítajte pri novom videu. Dnes sa nachádzame v Žiline a ideme si dať miestne Oko Trails. Sme tu raz boli v jeseni, ale to mi do záznamu behla šnúrka z ruksaku, takže to stalo za prd. Takže som nakoniec to video nevydával. Takže ja som tu druhýkrát, Števko tu bol asi pred 2 týždňami, takže on tu bude tretíkrát. V pláne je Sweet Chili, Mad Max a možno ešte niečo. Takže uvidíme, poďte sa s nami pozrieť. Ty? Tak nastúpali sme po asfaltke, teraz ideme vraj nejakým stúpacím oným týmto trailom či čo. Keď sme to boli minulé, tak sme tlačili. Takže som zvedavý, jak to pôjde teraz. Cez víkend poriadne pršalo, takže asi to bude trošku aj podmočené. Našťastie mám prednú nový plášť, ten zadný už je skôr taký semislík, ale tak hádam ešte čo to znese, uvidíme. Vetries? Pôjde. Kamoši, stúpame, už sme hádam v tej poslednej časti. Je to krásne prostredie, také pekné točky. Sem tam sa to takto vyrovná, sem tam je to prudšie. Naozaj paráda, už aj ten stúpací trail veľmi pekný. V peknom prostredí. My sme išli pôvodne skôr ráno, len ešte sme sa uznáme zastavili na kávu a trošku sme sa zakecali, takže teraz je zhruba 11:30, teda 11:45. Takže celkom aj pek už bude. Nevadí, hádam aspoň 2-3 krát si to dáme. Možno takto je to lepšie ísť ráno a mať trošku chládok ešte, no ale čo už. Radi, že sme tu a že si niečo dáme. No. Len keby si kameroval, tak by som prišiel. Nie. No nejaký obvod. Áno. Tak kamoši, už sme hore, evidentne. Trošku sa napijeme. Dám si chrániče na nohy a jedeme drandiť. Tak kamoši, vítajte na východnom bode na Oko Trailoch. Robím si piču, že sú to okno traily, tak ma neberte vážne. Aj na storkách. Tu máte krásnu mapu, my si dáme teraz Čilinu, to najdlhší trail a potom by sme chceli Mad Max. Možno ešte túto vzduchovku. Nejakí retardovaní jedinci to tu dostrieľali a neviem, už fakt tu sa neoplatí nič budovať. No a tak, počasie dneska na parádu, sme tu do obeda, takže všetci by mali byť v školách, robotách, ideálne podmienky pre nás, lebo však ja som hamblivý chlapec z dediny, potom by som sa nemohol voziť, viete ako, takže takže ideme si to proste užiť, poďte sa pozrieť s nami. Ready. Boy? Sweet Chili.
zrazu ma nohy bolia. Za nami, ja som zabudol aj komentovať. Mal som čo robiť. Je to celkom také na fyzičku. Keď človek sa nakláňa a pumpuje a také tie veci, tak fakt som zabudol aj rozprávať. Ale tak áno, už tuto vám čo si poviem. Či? Čo to je? Čo? Tanec? Čo je na tom? Miska asi. Ty vole. Poďme. Krásna klopenka. Ďalšia dvojvlna. Ďalšia klopenka. Pekná. Lonky. Ďalšie lonky. Toto je taká prísnejšia klopenka. Trošku rolety vybrzdené. Tu sú tiež trošku tak do koreňov. Hop. Ďalšia veľká klopenka. Ďalšia. Lunky. Pekná. Ďalšia obrovská klopenka. A ďalšia. Tu už poznať, že pršalo. Nie, nedá sa tu vôbec ani čo komentovať, ale vidíte, že klopenky. Tu je nejaký prudký svažík. Je to trošku mokré, ale dá sa. Je to úplne našavať mokré. Dá sa to. Hop. Nie. A druhýkrát už pôjdem asi trošku rýchlejšie. Hop. Pekne. Na tej najspodnejšej časti za chvíľku. Kalušky trošku. Wow! Neviem.
Páčka sa mi kníslo. A mne, ale chvála Bohu, že mám ten predný plášť druhý, no. Som išiel tesne kolo stromu. Pekné. Nie, toto nie. Dobro. To bolo hezké. Pekné.